na strednej škole. Prečo sa nesprchuje doma ako ostatní? Sa mu všetci smiali. Sledujte môjho tlsťocha! Ale teraz je z neho najnebezpečnejší agent CIA. Ako si to urobil? Špionážne praktiky. Dwayne Johnson. Dobre, kamoš, do toho! A Kevin Hart. Vezmi si zbraň, možno budeme musieť niekoho zabiť. V bláznivej komédii. Môžem niečo povedať? Čo? Toto bude bolieť. Centrálna inteligencia. V sobotu o 20:35 na Jojke.